Ja vás zase vítam u môjho ďalšieho tutoriálu na Sony Vegas. No a dneska vám chcem ukázať, ako sa dá spraviť nejaká fotečka z videa, lenže ja už som to predtým ukazoval v jednom tutoriáli, lenže som tam zabudol ukázať nejaký jednoduchší spôsob na to. Tak to chcem doplniť teraz. Takže proste máte nejaké video a chcete si dať nejakú fotku, tak napríklad ja si dám túto fotku, vyzerá to celkom dobre, hej, normálne video, klasika. No a už ako som to predtým ukazoval, že si rozťahnete tú časovú os a proste si označíte nejaký ten úsek, samozrejme si to môžete uložiť vo viacerých formátoch. No a tento rýchlejší spôsob je taký, že kliknete tunak. Ako vidíte, že sa mi objaví save. No a kliknem, objaví sa mi, kde to chcem uložiť. Dám si napríklad pracovnú plochu. No a tu keď si vyberiem, že Save as Type, no tak aký typ chcem. No a ten tunak sa dá uložiť iba v JPG alebo PNG s týmto rýchlym spôsobom. Dám Save. Kúknem, automaticky je to tu. Vidíte, krásna fotka, tak ako je tu. V Sony Vegase, presne tak isto to vyzerá. No a hej, vidíte, vyzerá to približne, aj vlastne je to také isté, takže no, tento rýchly spôsob je iba na JPG a PNG, a ak to chcete vo viacerých formátoch alebo v nejakých iných formátoch uložiť, tak proste už si musíte kúknúť ten tutoriál, ako sa to robí. Takže to je všetko, majte sa.